Ahojte, volám sa Karo. Som tu, aby som vám... Ty už si doma? To čo robíš? Čistím si okujare. Nemyslela som to, myslela som... Optimo. Tieto hrnce, ktoré vidíte... Ty pozeráš teleshopping? Áno. Povedz mi, že to dávajú len ako reklamu medzi filmom, prosím. Nie, žiaden film nepozerám, mňa to zaujíma. Tie Dillmanov hrnce sú fakt dobré. A keď si ich objednáme hneď teraz, Nie, prosím, nie. Stačí. Prestaň. No nič. Kam ideš? A prečo máš na sebe sveter, veď je leto? No, spať. Spať? Áno, veď už je pozde. Veď už je... Čo robíš? Čo kurva robíš? To je 2. Daj si ten mobil k tvári. Daj si ho naspäť k tvári. 21. No, 9. Veď už je 9 hodín. Už? Je náhodou ešte len? Zajtra mám spolužiak zo strednej pohreb. Ďalší? To už je tento rok 4. No, zomrel na starobu. Tak mladý. Čo to piješ? Čaj na prostatu. Vieš, že potom chodím v noci veľa cikať. Pre Boha. Ty si starý kokot. Čo sa deje, Zlato? Nebodaj ťa vytáčajú tí nevinní pubertiaci, čo sa bavia pod chodom. Áno, je 9 hodín večer a tie nevychované decká tu budú pod vchodom. Začínajú ti prekážať hluční pubertiaci pod vchodom však? Zlato, voláš to síce kabelka, ale pritom je to pojazdná lekárnička. Používaš výraz tie mladé baby dnes? Sleduješ ľudí v obchode a komentuješ, čo si dávajú do košíka. Stávaš 6:30, aj cez víkend, len tak zo zvyku. Stále máš pri posteli pohár vody a kvapky do nosa. Voláš samu seba teta v 3. osobe, keď sa prihováraš deťom. Stárneme spolu, láska. Sme v tom spolu.